Ešte predtým, ako začneme, chcem iba poďakovať všetkým, ktorí mi dali odber. Momentálne chvíľu máme 26 odberateľov, čo znamená, že zajtra vyjde video, kde strávim 24 hodín v Five Nights at Maggie's. Dámy a páni, vítam vás u nového videa. Dneska to bude Crafting and Buildings, yes! Čo by som dneska chcel získať, tak miesto zlatého armoru by som chcel získať železný, pravda, že je oenchantovaný. Potom by som chcel oenchantovať svoj fishing rod, a čo znamená, že musím získať enchantable. Takže dneska získam enchantable, oenchantovaný armor a oenchantovaný fishing rod. Keď nezískam tieto veci, tak neukončím video. Tí, ktorí nevideli minulé video, stačí vám vedieť, že som urobil anvilku, že mám brnenie zlaté a toto je viac menej to, čo som chytil minulé video. A to je tak všetko. Dobre. Odložím si zbytočné veci ako tieto ponožky, pufferfish, gunpowder, ryby, fishing rod nebudem potrebovať. Dobre. Vec a crafting table si berem so sebou. Nice. A ideme na to. Au. Ukáž tu jaskyňu. Vyzerá tak, že dneska budem jesť uhlie. OK. Otázka je, zomrem na ten pád? Asi hej. Ty dvajda. Ja som krivý do keľu. Ale nezoberal som, to je dobre vedieť. Ten knockback 2 je fakt super. Choď preč. Nechaj ma, Mr. Skeleton. Kámo, ty sa tu prestan točiť. Ja chcem iba prejsť. Au. Prečo mám 15 FPS a prečo sa nemôžem hýbať? Absolútne. Voľte mi vysvetliť, čo sa tam stalo. Mne sa sekla hra. Hra išla, ale ovládanie mi nešlo, takže tipujte, či umrem alebo prežijem. Oh shit, prečo sa nemôžem hýbať? Haló? Tá hra ma chce zabiť. Dobre. Prvú vec. Idem sem. Nechápem, prečo sa to laguje. A fancy graphic off. Dobre. Malo by sa to menej lagovať. Ukáž. Dobre. Teraz by to malo byť v poriadku. Ale nechápem, prečo sa to tak lagovalo. Minule sa to nelagovalo vôbec. No. Dobre. Tam vidím ďalšieho zombika, silu toho, aby som získal železo, tak to budem bojovať so svojimi lagmi. Paradičke. Ja nepotrebujem uhlie, ale aj tak dík. Boink.
Á, železo. To je super. Jedným železom urobím veľa vecí. Ja idem asi do tej prvej, kde som bol. Predsa len som tam ešte nechal nejaké železo, keď som sa pozeral. Tu je ďalšie železo, pekne. A tak no. Chcel som ísť tam do tej jaskyne, takže ideme tam. Dobre, som tu. Mohol som si zobrať nejaké tyčky. Kámo. Ja som mal jedinú úlohu. A posral som to. Dones uhlie, do keľu. To je jedno. Tu som bol, ale ja som vynechal železo. Kvôli najprv zobrať. Tu je železo. Super. A zlato asi možno zobrať. Nice. Tu je ďalšie zlato, tak zoberiem, aj keď to asi nepotrebujem nejako extra. Do Netheru nejdem, takže tak. Alebo do Netheru nejdem v nejakej blízkej dobe. Toto som chcel vyťažiť. Tak, pekne, pekne, pekne. Ja si nevšímajte, gentlemani. Ja sa najem s dovolením a idem, ešte tu bolo železo v lode. To je lapis, ktorý som vynechal. Bol sa rád, keby ste ma nechali na pokoji. A tu mám jaskyňu, ktorá vedie nejako hlboko. No, ale ako na diamanty neviem, čo chcem ísť teraz. Tam presne. No, on sa ešte zabije sa, nice paráda. Tu máme redstone. Redstone som využil iba dvakrát v živote. Ale možno s ním čo urobím. Chcem ísť teraz huntiť diamanty. Akože môžem. Ale koľko mám torčok? Mám 10. To znamená, že približne budem mať... Môžem dostať, že 2 diamanty. Zvon šťastí. Áno, ale čo je zisk. Tak ideme. Išiel som ťažiť a tuto vám to iba rýchlo takto ukážem. Môžete si zatiaľ tipnúť, koľko diamantov som našiel. Prešlo 10 minút a za tých 10 minút som nedostal ani jeden diamant. Tak možno kamarát mal pravdu, že som zlý miner, ale tak moja chyba to není. Že pôjdem na povrch, nafarmím nejaké drevo, lebo som si všimol, že žiadne nemám. A potom sa vrátim sem s novým krompáčom a vyťažím nejaké diamanty. Keď som povedal, že idem na povrch naťažiť si drevo, tak som klamal a išiel som do ďalšej jaskyne cez túto lávu, cez ktorú som sa musel prestávať. Čiže to je jaskyňa. A čo sa pravdepodobne? Ok, sa ležím. Let's go. Mám 6 plenkov. To je dobré. Použijem 2. To by mi mal dať na krompáč. Jasne, to ide. A diamanty, let's go! Nechcem ložiť. Na to si počítaj krompáč. Chlapci, choďte preč.
Dobre, ja si dám do ruky štít. Poď si zaplávať do lávy. Ja tak milujem ten knockback match. Dobre. Poď si zaplávať do lávy tiež. Nice. Au, baby zombíku. Drevo, železný krompáč. Toto vyťažím všetko. Mám nejaké torčky? Nemám žiadne torčky. Môj prvý diamant. A pravda, že tu je iba jeden. Dobre. Predo mňou vidíte creepera, ktorý má približne sekundu na to, že vybuchne. Stihnem do ten štít, alebo nestihnem? Som mal štít. To mám natočené, mal som štít. To je hovadina. Mal som štít a aj tak som umrel. What the f... Ach. A rýchlo teraz. Ale vždycky umrem iba v tejto jaskyni. To je zaujímavé. Čekaj. Tu opatrne. Kámo, nie, to si robíš srandu. Ja sa nedostanem k svojim veciam, lebo dobre. Aspoň, že tu máme gravel. Štrk proste. Budem potrebovať presne 10, pokiaľ sa nemýlim. Áno, čo sa mi bude stačiť. Budem musieť, no. Á, dobre. Merry Christmas. Ho, ho, ho. To si robíš srandu, kámo. Poď do keľu. Ja ťa ubijem rybou. Kámo, to si robíš srandu zo všetkých mobov. Á, dobre, prišiel som o všetky veci. Dobre. Kámo, tu ten terén je tak na hovno. Dobre. Mám tu niečo, čo mi pomôže? Pravda, že? Zober toto. A skáčem. Nie. Nehovor mi, dobre, tu je. Teraz si myslíte, však to je jednoduché, máš kamenný meč, kamo. Pozeraj, čo sa mi stalo. Ha, paráda, to je sranda. Budem ťa musieť zabiť krompáčom. Au. OK, mám ťa. Konečne. Otázka, mám všetko? Asi nie. Daj tyčky a toto. Ja si nechám asi 2 tyčky pre istotu. Keby som našiel lepší, alebo viac diamantov. Kam, prečo mi dávaš irona? Daj mi toto. Inak pravda, aj a to je jedno. Toto osvietím. No, choď sa zaplávať do tej lávy. Nice. Kam strieľaš, prosím ťa, inak? Nice. Takže ja som umrel vlastne kvôli štítu a dostal som z toho 1 diamant. Pekne. Ach jo.
Super, zabili sa navzájom. Diamanty. Potrebujem ešte 4 diamanty na enchant table a krompač. Prosím. Vyzerá tak, že to aj dostanem. Idem pozrieť, či tu náhodou nie sú nejaké diamanty, prosím. Zase a znovu idem hľadať diamanty, tentokrát 10 krát rýchlejšie. Tu som počul zombíka, tak som ho išiel hľadať a hádajte, čo som našiel. Našiel som to. Dokiaľ. Dobre, tunel som zabezpečil. Ideme sa pozrieť na túto katastrofu, čo tu je. Čauko. Nechceš si zapáliť do tej lávy? Dobre, dostal som ironovú lopatu. Čo je pekné. Ale diamanty. Nice. Prosím. Aspoň 2 nech sú tu. Zase jeden. Ale no tak. To mi nemôžeš robiť. Ok, je to obsidian. Čo je... A ďalšie diamanty. Let's go. To mám 3 diamanty. Konečne. Ešte mi povedz, že sú tu 2. Prosím. Vidím tam creepera. Čoko. Dobre, prežil som. Vyzerá to tak, že už tu žiadne diamanty nie sú, bohužiaľ. Nevadí, lebo ja môžem spraviť diamantový krompáč. Let's go! Ja túto vodu trošku zastávam. Trošku, ja som to urobil, ako som chcel, nevadí. A idem vyťažiť nejaký tento obsidian na enchant table a nether portal. Kým táto opica vyťaží ten obsidian, tak ja vám zatiaľ poviem fun fact. Vedeli ste o tom, že včela má 1% šancu na to, že sa ožere? Teraz to viete. A tu som našiel diamanty. Čauko! Mám obsidian, mám diamanty, teraz keď umrem, tak budem smutný. Zbaviť sa lávy. Otázka je, odkiaľ som vyliezol. Už si nepamätám. Už si pamätám. Z tejto diery. Tak. Mám nejaké drevo? Nemám škoda. Chcel som ešte ťažiť. Či by som naťažil nejaké diamanty. Ale tak nevadí. Tu vám to zrýchlim, tu máte 10 krát speed, lebo keď ja poviem, že idem do basky, tak ja si musím určite nájsť nejakú debilnú cestu, ktorá trvá približne 2,5 hodiny. No trvalo to 10 minút, ale ako... Aj tak vidíte, pozrite sa, ja som proste išiel cestou, necestou, jak... To je jedno. Pravda, že som vyliezol úplne v vode, kde som ani nechcel. Som sa stratil vlastne, tak tuto som chodil, zbieral som ender perly, zabil som mobov. Úplne som bol stratený, nevedel som, čo mám robiť. Potom som našiel tú dieru a vedľa tej diery som si myslel, že toto je moja baska. Našiel som villagerov. Jej! Potom som si uvedomil vlastne, že toto je ten môj ostrov, tak som si zobral všetky veci a odišiel som tým villagerom, alebo lepšie povedané, spakoval som sa a išiel som do...
Nemohol som to povedať, inak by som dostal žltý dolár, aj keby mi to mohlo byť viac menej jedno, lebo nezarábam ani cent. Keď som si spakoval všetky veci, išiel som naspäť do tej vesničky, kde som postavil svoj portál a išiel som sa pozrieť do Netheru. V Netheri nebolo nič zaujímavé, okrem toho, že sa mi to načítavalo 10 sekúnd a mal som okolo toho blbé keci, že to je na prd spawn. Načítať vždycky, jak pôjdem do nejakého portála, 10 sekúnd, tak ja sa rozplačem. Dobre. Otázka je... Dobre. Ja v rýchlosti postavím domček. Abrakadabraka, domček, nech sa postaví. Ja iba v rýchlosti poviem, čo sa stalo, lebo som omylom vystrelil niečo, čo som nechcel. Tak prvá vec, som postavil ten dom, potom som si vykraftil ironové ako oblečenia, tieto hovadiny armor a potom pre villagerov som dal prácu. Vyzerá to ako krabica, áno, ale je to môj domček odteraz. Dobre, čauko kamoško, počúvaj ma. Ja mám pre teba kvalitný matroš. Koľko to bude tyčiek? Tak, OK, to znamená, že mi dáš 3 emeraldy, paráda. Ďakujem. Dobre, teraz budem ja tryhardiť XP. Budem tryhardiť emeraldy a takéto hovadiny. A aby som mohol potom kúpiť armor a takéto hovadiny od tých villagerov, aby som prežil v Netheri. A tak no. No a teraz potrebujem nájsť kravy. Dobre, čauko, kamoš, počúvaj ma. Čo máš? Máš mending? Nie je to zlé, ale mohlo to byť lepšie. Prečo stojíš vonku? Vysvetli mi. Dobre, ty si zbytočný. OK, od teba som ešte kúpiť chleba, nepotrebujem. Idem pozrieť úplne hore. A dúfam, že tam budú kravy, ktoré by som mohol rozmnožiť. Lebo budem potrebovať leather, ale neviem presne koľko. Lebo budem robiť asi 4-krát enchant table. A presne neviem koľko budem potrebovať tých kníh. Takže tak. Tu je ten clay typek, ktorému môžeme predávať clay. Žiadne kravy tam neboli, preto som sa rozhodol, že pôjdem chytať ryby, aby som mal nejaký experience a aby som mal nejaký ten lepší loot. A ešte som zabudol povedať, že ešte som farmil drevo, aby som mal tie emeraldy. Či zasediť? Oh my god, prosím. Quick charge, to je na crossbow. Zmenil som stratégiu, kde som hľadal kravy, potom som chytal ryby a potom som ťažil drevo. Takto som to robil dokola, potom som si vlastne uvedomil, že stačí mi jedna kosť, lebo toto je bedrock verzia. Tak môžeme dať bone meal na sugarcane, čo znamená, že môžeme si vykraftiť knihy, čo znamená, že si môžeme vykraftiť enchant table a môžeme sa oenchantovať, čo bol hlavný cieľ tohto videa, takže som to už chcel ukončiť. Mať dieťa. Dobre, teraz, túto noc, keď získam kosť, tak môžem ukončiť celé video. A keď získam kosť, tak získam už vlastne aj enchant table. Čo znamená, že môžem oenchantovať si udicu, aj keď budem mať asi iba upgrading 1. Poďte sem, skeletoni. Čoko. Poink, poink. Au, poink. Yes, kosti. What the hell? Prečo sa to tak trošku laguje? Neviem. Dobre.
Kosti mám. Idem získať enchantable. Konečne. Poď, enchantable. Yes. Na toto sa vyspím normálne. Crafting table. Počkaj. Kosti. Tak, dokonca. Paráda. Dobre, teraz urobím toto. Yes. Daj mi ho. Yes. Nice. Dobre, rozšírim trošku farmu na sugarcane. A konečne môžem vykraftiť enchantable. Yes, let's go. Otázka je, kam ho položím. A dáme ho sem trebárs. Ja urobím ešte pre ňo nejakú cool roomku, len zatiaľ bude vonku. Hop. Enchantable. Upgrade. Power jednička, no. Ale vlastne ja som Ježišmaria, som blbec. To si robíš srandu, typu. A nevadí. Zoberiem tieto knižky, to by som mal mať 12, takže 4 bookshelfy. Čau kámo, nechcem ti nič hovoriť, ale vyrušuješ. Zomri. Ďakujem. To ma zaujíma, čo má na tom splete. Protection 2. Vyhodiť. Dať sem bordel, čo nepoužívam. To mi dá naspäť. Nepoužívam. Takto. Teraz 1, 2, 3, 4. Ja nemôžem urobiť to, čo chcem urobiť. Raz, dva, a ešte potrebujem trošku dreva. Raz, dva, 3. Let's go. Trošku to rozšírim. Lečím, dobre slovo povedané. Bum. A hop. Upgrading 2. Poď. Hoci čo. Upgrading 2. Nevadí. A ešte idem poenchantovať si armor. Upgrading. Blast protection. Daj. A fire protection. Yes! Splnil som svoj cieľ. Konečne. A vlastne ešte som nesplnil svoj cieľ. Presne tak, mám 4 irony. Čo znamená, že môžem vykraftiť boty. A upgrading, protection. Ja idem na protection aspoň. Dajte to tam. Yes. Let's go. Mám oenchantovaný fishing rod, brnenie a meč, ktorý mám už z minula. Čo znamená, že konečne môžem dokončiť video. Čaute.